Príjemný, pekný večer vám prajem všetkým, milí priatelia, kamaráti, folkloristi. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na dnešnej večeri. Ja mám tu pripravený taký predhovor, ale predtým, ako začnem, tak by som chcel privítať pani starostku tejto obci. Ivetka, vítaj! Chcel by som privítať dnešného hostia, vzácneho Ľubka Palíčku. A takisto moderátora celého festivalu Maťka Kupora. Samozrejme, že to privítanie patrí pre vás všetkých. Mám tu taký predsov, budem sa snažiť čím skorej to prečítať. Keď som sa včera alebo prevčerým ráno o 3:00 zobudil, tak som rozmýšľal, že ako privítať túto osobnosť, ktorú tu dneska máme. Lebo je to veľmi ťažké. Ja ho považujem aj za jedného najlepšieho výrobcu, čo sa týka aj hudobnej sféry, ale takisto aj iných ľudových tradícií, či už výrobe kože, alebo spracovanie rohoviny a takto sa všetko dopočujete teraz. Takže prepáčte, ale budem čítať. Milí priatelia, kamaráti, hostia, dovolte mi privítať vás na dnešnom stretnutí s osobnosťou ľudovej kultúry, folkloristom, výrobcom, interpretom Ľubomírom Palíčkom. Keď sme pred 17 rokmi začali jeden úžasný príbeh celoslovenského stretnutia fujaristov v Čičmanoch, ktorého myšlienka vznikla na podporaní v Korytárkach. To je dôležité, aby ste vedeli, že kde to všetko vzniklo. Každý rok sme tieto stretnutia sa snažili niečím obohatiť. Tuším, že na 5. ročníku sme sa rozhodli vzdať úctu nositeľom ľudových tradícií, žijúcim, a hlavným motom bolo uctiť si človeka majstra a prijať odkaz pre ďalšie generácie folkloristov a výrobcov. Vlastne to vzniklo tak, že keď som sa tak v myšlienkach zaoberal na týchto festivaloch, tak vždycky, keď zomrie nejaká osobnosť, ako aj interpret fujarový Peško, hej, že nikto ani slovkom bola to veľká osobnosť, ani v novinách, ani v médiách, nikdy. A vtedy som sa rozhodol, to veľakrát sme s Ľubkom tieto veci riešili, že budeme si uctievať ľudí nie po smrti, ale ešte kým sú tu. Za ním poctu, aby vedeli, že si ich vážime, aj to, čo všetko robia. V programe Spomienky a odkazy majstrov sme každý rok predstavili niekoľko osobností. Spomeniem Pálko Bielčík, Tibor Kobliček, Pálko Smutný, Ladislav Libica, profesorovi Oskarovi Ošekovi a ďalších. Jeden rok sme jemu venovali, lebo
veľkou mierou, aj alebo najväčšou mierou sa zapričinil o to, že fujara bola zapísaná do UNESCO. Po ukončení 10. ročníka sme svoje aktivity presmerovali do areálu kaštieľa. V súčasnosti sa vracame k... Kto to písal? Pravdu máš. A sa vracame a nadväzujeme na program v minulosti, vzniknutú tradíciu dať poctu človeku v programe spomienky odkazy majstrov, to som spomenul. Na každom, na ktorom ešte raz srdečne vítam môjho priateľa, výrobcu Ľubka Paničku. Keď súdičky do vienka udeľovali dary, Ľubovi bohato nadelili. Ďakujem pekne. Tak začne hľadám tým, že ja som v podstate chlapec z dedinského prostredia, kde som mal možnosť načerpať tieto nádherné, či už myšlienky, pohľady na jednotlivé veci, na tú kultúru dedinskú. I keď nehovorím, že tá kultúra sa troška šírila možno aj ďalej, ale v tej dedine to bolo ozaj originálne. U nás v dedine, ja do dneska banujem a vyčítam bývalému režimu, že dneska cez tú dedinu pustili cestu a dedinu rútili skrz jednu cestu a tá cesta mohla ísť skutočne ďalej, ale to som odbočil iným smerom, áno. No, ale aby sme mohli tam stále fungovať. Čiže my od malička, od útleho detstva, ako bolo povedané, sme sa pohybovali v takom prostredí, kde, keď vám poviem, nám boli veľmi blízke maštale, humna, zvieratá, rôzne zvieratá, gazdovstva. Dneska deti vyrastajú, ako tu na toto dievčatko, vyrastajú samozrejme na iných veciach, iných hodnotách. My sme sa štverali po hradách, po humne a tak ďalej. Čiže tam sme získali tú zdatnosť, tú zručnosť, tú telesnú výchovu a tak ďalej. Potom sme boli v škole, sme boli hviezdy, lebo sme sa vedeli šverať. Čiže, no a tunak vlastne, tunak v tomto prostredí som ja tak inklinoval a napáchol tým ľudovým, ako sa povie. Čo sa týka fujar, píšťal a týchto ostatných hudobných nástrojov, nemám to ja ako keby, teda nezdedil som to ja po otcovi, ani po starom otcovi, ani po nikom, ale môj otec bol gazda, môj otec choval kone, krávy, ovce, veľké gazdovstvo bolo. Môj starý otec, to bol zase krčmár, aj to je dôležité. Ale prastarý otec bol posledným richtárom v dedine a všetci inklinovali k tomuto, vlastne inklinovali, no veľakrát ich do toho dohnal aj život, k tomuto tej ľudovej tradícii a vôbec tomu životu na tej dedine. Ale keď ja som počul, mali sme také, ja som to tu už spomínal aj tejto miestnosti, také veľké rádio na Kredenci, keď tak bolo na Kredenci veľké rádio, no a to hralo, a keď som započul voľakú píšťalku, alebo respektíve ešte lepšie, bola ešte v tom čase bližšia fujarová melódia, fujarový hlas, tak to proste, neviem z akého titulu, neviem to nazvať do dneska, ako by som to povedal, ale to bolo niečo úžasné pre mňa. Možno dnešným deťom samozrejme niečo inšie, akože je blízke, ale ja som tiež sa bavieval aj ako chlapec aj s koníkom, no tých hračiek sme nemali, voľaký drevený koník, kocky a bicykel, trojkolku, to bolo všetko, čo som ja voľakedy mal. Ale to mi stačilo, lebo ja som mal ďaleko viac ako tieto deti v úvodzovkách. Nikto mi to nechal. Dal si hoperlík ku tomu rádiu, aby som bol bližšie, teda ku tomu Kredencu a som to počúval. No ja som proste, neviem, v ktorých som samozrejme ešte neuvažoval, že niekedy budem robiť, lebo som mal možno pár rokov. Takže som už chodil a troška vnímal prostredie okolo seba.
A nikdy som si ešte nemyslel som v tom období, že budem niekedy vyrábať fujary a vôbec to možno ani hrať. No a takto bežali roky a prišli voľaké také 8, 10, 12 rokov. No samozrejme už sa to troška tak vykryštalizovalo. A to ja som v tomto období už hodne často chodil do múzeí. Študoval som všelijakú literatúru, kde sa niečo dalo naštudovať, načítať, lebo to je veľmi dôležité pre budúcu tvorbu, pre budúci život, alebo vôbec tvorbu ako taký pre budúceho výrobcu. Tých informácií treba veľmi veľa. No a k tomu už pomaly prichádzali aj také praktické, ale neboli to ešte nástroje, len také vyrezovačky všelijaké. Ale ja súčasne s týmto takým tým detským životom som a s tým, ako som povedal po tých múzeách, som začal reku, však ja si to môžem urobiť. Vedľa nás býval pán Gusto Ivaška, bol starý človek, starý tokár. Tokár je ten, čo točí na takom veľkom, no podobne. Tak on točil kolovraty a takéto veci, mi sa to veľmi páčilo. Ja som pri ňom pomaly bol schopný spávať pri tom človeku. Mi sa to páčilo, tie jeho krivé prsty. Ja mám tiež krivé, ale on mal ďaleko krivšie prsty, ako to tlačil a tak ďalej na tom, tie bláta. No a z toho vnikali tie kolovraty. A potom ma tak odrazu prišlo obdobie, prišiel ľaký rok, ale to som už mal zhruba, dá sa povedať, 13-14 rokov. Že však predsa ja tú píšťalku, videl som ho aj na jarmoku, mama si mi kúpila na jarmoku tú jarmučnú píšťalku tiež točenú. No ale ja som toto všetko preskočil, ja som nechcel píšťalku, ja som chcel fujar, veľkú fujar. Čiže ja som sa pustil v tomto veku, ako hovorím, do výroby fujary. Tak som si vyhliadol Javor. Javor v Jahodnických hájoch, tam je teraz skanzen Jahodnický a no, vrtať. No lenže Gusto Ivaška, teda sused Učok mali také veľké vrtáky, čo voľa kedy studne si vrtali. Išiel som za ním, či mi požičal mi veľmi ochotný bol, požičal. No tak som začal vrtať, 27. Priemer, začal som vrtať. No lenže narazil som na problém taký, že jednoducho dneska, alebo teda bazy, keď vrtáme, však vieme veľmi dobre všetci, ale že tam je tá nejaký stred a ten vrták ide za... No ja som sa pustil do Javora, kde tento stred nebol a toto bolo ťažšie. Podarilo sa vyvrtať. Potom už podľa píšťalky, čo mi mama na jarmoku kúpila, som vedel, ako to zvukotvorené zariadenie má vypadať. Vyrobil som to na podiv, to bolo ako zašumelo troška, zašušťalo, no nebolo tá žiadna sláva. Čiže takto som ja vlastne začínal takýmto spôsobom. No a potom, keď už tá, akože, no, bola taká, ako bola, z toho Javora dávaj. Nepodarilo, odrezal som, ďalšie to len hovorím preto a možno niekomu to takto som to skracoval, čiže som urobil až 5 úločíkov z jedného kusa. Čiže ja som ešte aj prírodu chránil takýmto spôsobom. No, ale potom samozrejme, že ťažké to bolo s tým Javorom bazy. Tak som začal bazy zbierať a už potom to bolo lepšie. A takýmto spôsobom som sa vlastne naučil vyrábať fujary. A čo fujara alebo čo baza, to lepšie. Lepšie, až prišli veľaké ďalšie roky, potom píšťalky do toho. Popri tomu som spomínal, som chcel byť veľmi kožušníkom. No, kožušky takéto krásne, ako tu na tento mladý má na sebe oblečený, úžasná vec to je. Ako som toto... Veď o mládencovi vravel, vieš? Prechádzame do stredného veku. Aj Miškova, samozrejme krásne, no ale to je to, že si vedľa mňa nevidím ako jeho. No, čiže chcel som byť koučníkom, nepodarilo sa, lebo majster bol ťažko chorý a potom rýchlo opustil. Ale popri tom som mu začal, keď starý otec prišiel, starí chlapi mali na hlavách baranice. Všetci, celé jedine. A keď ho zložil, som bol aj v nej, ako sa to šilo a takto. A ja som si hneď barancu ušil. Kade, ako bolo to, ale už som ušil. A čiže to len chcem povedať, že popri tých fujarách, ľudmi nástrojoch, aj tam je baranca, hej. Čiže som robil aj tie baranice. Potom prišlo tých 14 rokov mojich ako životných, bol nábor na fotbal. Zobrali ma za martinských dorastencov hrávať. Aj fotbal som hrával. Potom spoločenské tance, ale už nejdem ďalej pokračovať, aby som to zbytočne naťahoval. Čiže
popri, len to chcem povedať, že popri tých fujárach paralelne som ja vytváral rôzne takéto ďalšie činnosti, ale potom to pomaly všetko odpadávalo, ale tie fujári Boli dominantné. Tie fujári boli dominantné a ostali jednoducho dodnes a baví sa stále dodnes. Ľubko bol jeden, alebo je jeden z tých, ktorý sa zúčastnil každého jedného ročníka v Šišmanoch. Vlastne žijeme všetci, že domovým takým právom fujári je Podporanie, bývalá Zvolenská župa. A viem, že ty si sa tie svoje, ako by som to nazval, tie svoje pohľady si upieral na tých starých majstrov, o ktorých si čerpal, a nielen skúsenosťou o výrobe, ale aj k úcte, tradíciám, k fujare a takej pokore. Keby si nám o tom niečo povedal. Prišli 16. roky, teda moje hruba 16 rokov, tak bolo, ako to bolo, možno 15, neviem, nepamätám už. A chcel som vedieť viacej, ale už mi doma nevedel nikto, no vlastne však doma mi ani nikto neradil, len otec to tak sledoval, tak obďalej, že čo robím a tak ďalej. Ale ja som chcel vedieť o týchto fujárach viacej, lebo som sa chcel posunúť niekde inde. Tak hovorím ocovi, že otec si už kúpil prvé auto, to bola veľká sláva, však na dedine bolo len jedno, otcové druhé a tak ďalej. No, tak hovorím, otec, prosím ťa, do toho Igľaša, lebo som mal naštudované, že u Igľaši sú títo chlapi a tak ďalej, samozrejme aj inde. Ale ako som si toto vybral, no to bolo, nemám kedy, nedá sa toto, ale mama sa ako si prihovorila, išli sme do Igľaša, ako dneska, zelená plechová brána, zabúcham, paciga. A ozval sa zvonček. A rozprávky bol konček. Nie, odrazu po chvíli, veľmi skromne a jemne, so strachom som klepkal, aby nebolo zle. Za chvíľu sa otvorila brána, pomenší chlap, čo chceš? Čo chceš? Čo môj? A ja takým roztraseným hlasom hovorím, Ujčok, ja som prišiel a chcem vedieť niečo viacej o fujárach, vyrábam fujary, alebo som sa pustil a tak ďalej. Nemám kedy, nedá sa, nie, to teraz mám veľa roboty, nedá, ale popri tom nezbadal akože aj otca tam obďalej, že ja som do toho skočil, ale ďalej a z Martina sme prišli a toto jedno s druhým, no tak, no poď, tak sme už išli k nemu dnu. A no tak som sa pýtal, Videl značku MT. hej. Tak jednoducho som sa ho začal pýtať, no moc tých otázok nebolo, lebo som sa vlastne nevedel, čo sa mám pýtať, ale tak som myslel, že on mi viac menej skôr povie tak ochotne ako z jeho strany. Ale oni boli takí troška, no, nechcem povedať, že ako mi nikdy v živote, ale proste si to držali, to svoje, to bolo také pekné. No jednoducho, ale povedal mi niečo mi povedal, nahral mi jednu pesničku na taký starý magnetofón, čo som mal taký kotúčový. A veľkou radosťou a úctou k nemu som sa rozlúčil a radosťou sme bežali domov a spustil som sa samozrejme hneď do prvej fujary. Toto bol môj prvý taký kontakt s týmto človekom, ktorý v budúcnosti potom zohral samozrejme ďalšie úlohy v mojom živote aj v našom priateľstve a tak ďalej, pokiaľ sme sa stretávali a tak ďalej a tak ďalej. Čiže, a takto roky utekali, hej, pribudali opasky, kapsy, jedno s druhým, toto sa ten môj repertoár remeselnícky sa rozširoval. No a prišli súťaže, 70. roky, 80. roky, v 78. som sa prvý raz zúčastnil akože tej súťaže, no síce ja to veľmi nerad nazývam súťaže, to je len taká prehliadka, my by sme nemali súťažiť veľmi medzi sebou, je viac menej taká, no ale budem to hovoriť súťaž, lebo tak to je do dneska nazývané. Každý rok som sa zúčastnil týchto súťaží, každý rok raz boli fujary, pišťalky a tak, vlastne vystriedali všetko. Tak teraz znova budeme súťažiť v hre, no tak zase prišlo nejakých 10 rokov alebo koľko, sme každý rok hrali raz na fujare, a tak ďalej. Čiže takto som sa ja predieral týmto svetom, týmto pekným svetom samozrejme, veľmi príjemným a ušľachtilým a samozrejme popri tom aj týmito vzácnymi starými ľuďmi, ktorých som ja ešte poznal
hodník ešte v tom čase bol v 70 rokoch. Či to boli gajdoši, či to boli fujaristi, to boli takí veľmi dobrí ľudia. I keď mám na nich spomienky aj také, že keď prišli gajdoši a začali ladiť, tak aby ich nebolo vidno, tak každý sa do jedného rohu, kto si vychytil, hej, 4 rohy, chrbátom do priestoru a šikovne si vytiahol tie pistóly a doľaďovali, aby druhí nevideli za nimi. Tam do rohu, sa dívam, čo to tu sa je, každý sa skoval. No tak, ale potom som rýchlo pochopil, že kde je asi, v čom je pes zakopaný. No ale samozrejme potom prišli všelijaké také posedenia, chata vo Zvolenskej Slatine, Ľubica sa tu volalo. Už zhorela, áno, už zhorela škoda, hej. No a tam samozrejme natáčali pre Banskobystrický rozhlas a tam sa vlastne my výrobcovia sústreďovali a rozprávali. A keď sme sa takto už blížili, samozrejme bolo už aj oni boli otvorenejší, už nám porozprávali, že čo, kde, ako sa robí. Čo sme sa pýtali, no takto sme sa zhruba my predierali týmto svetom a týmto výrobcovským a hudobným svetom. Myslím, že to bolo veľmi príjemné a pekné a je to dnes, dá sa povedať. Dobre, aby si troška vydýchol, ja by som dal slovo túto nášmu kamarátovi, aby nás troška takým humorným slovom zabavil, niečo porozprával, on pospomínal. Je to jeden úžasný človek. Ja neviem, Miško, ďakujem za slovo, ale ak ste dobre počúvali všetci, ja som cítil z týchto slov ľubových akúsi takú bázeň, úctu a pokoru k tomu, kvôli čomu sa aj tento človek narodil. Keď spojí to svoje nadanie, zručnosť aj s tým humorom a nežije len sám pre seba, ale to, čo má vrodené, že rozdá medzi tých ľudí, ako som povedal toho Kronera na začiatku, že vtedy je ten človek v živote šťastný. Ak stretne dobrých ľudí, tak sa vám to vracia. Dnes tomu mladí vravia, že karma, neviem čo, ale pokiaľ naozaj dobre urobíte jednému človeku, to sa vám 1000-násobne vráti. Hovorím, dobre urobiť. Že pocíti ten pocit toho šťastia, tej lásky. Nehovorím o vás, aj manželoch. To ja chodím po starejšovaní. Ale naozaj sa človek dobre cíti vtedy, ak naozaj urobíte nie jednému, desiatkam ľudí radosť z toho, čo vy viete. Na rozdiel od ľuba. A to ma tak charakterizuje nešťastne v úvozovkách v rodine. Ja neviem na ničom zahrať. Ja si neviem dúchnuť do fujára. Ešte Boh chráni. Ja ani žiarovku neviem vymeniť a nie, že takéto vzory urobiť na fujára. Ale ja ti skočím, ale máš iný dar. Presne. Dar slova, krásny, úžasný. Bez toho bola moja mama hotová, že Martin, ty máš taký úžasný dar slova, že keď si sa narodil v detve v pôrodnici, už si vraj pána gynekológa pozdravil, že dobré ráno. A odvtedy v detve pôrodnica nefunguje. Odvtedy v detve už po okolí, po osade sa ľudia venujú iba výrobe fujár, opaskov, vyšívaniu košiel a tak ďalej. A keď sa stretneme na slávnostiach v detve, my Podpolianci, to je pre mňa folklórny štedrý večer. Nie len pre teba. Tak, a nie len pre mňa. Takže na vás nikda nebolí z týchto bôľov politických a svetových energetických hlavička, lebo stále je tu Ľubko Párička. Netreba zabudnúť ešte na Nosalovcov z Podpoliania. Jaj, Boh. To boli veľké osobnosti, či už Čemko, alebo jeho otec.